tomto videu si predstavíme procedúru Join Files z ponuky Predictive Solutions Data. Procedúra spojuje za seba všetky dátové súbory, ktoré sa nachádzajú v adresári zadanom užívateľom. Dialóg procedúry umožňuje vybrať ukážkový súbor, podľa ktorého sa volia premenné, ktoré bude obsahovať konečný dátový súbor. Inak v konečnom dátovom súbore budú všetky premenné, ktoré sa vyskytujú v ľubovoľnom dátovom súbore na vstupe. Prínosom procedúry je možnosť spojenia viacero dátových súborov naraz a je veľmi užitočná pri príprave dát. Takže začnem tým, že si otvorím samotnú procedúru z ponuky Predictive Solutions Data a Join Files. Následne si určím cestu k adresáru, kde sa nachádzajú viaceré súbory a bude to konkrétne adresár C Acrea. Takže v tomto adresári mám už predpripravené viaceré dátové súbory, ktoré majú rovnaký počet premenných a pomocou tejto procedúry ich sa pokúsim pospájať do jedného dátového súboru. Takže vrátim sa do prostredia IBM SPSS Statistics, načítam si cestu k adresáru Acrea, čiže bude to vlastne C Acrea v mojom prípade. Následne si zvolím ukážkový súbor, na základe ktorého sa volia premenné, ktoré bude obsahovať konečný dátový súbor a napríklad to bude tento prvý dátový súbor, kde sú vekové kategórie 18-24 rokov. Pomenujem si samotný dataset ako Join Files a taktiež si nechám vygenerovať novú premennú, ktorá priradí hodnoty k jednotlivým dielčím dátovým súborom a túto novú premennú nazvem ako file number. A taktiež si nechám vygenerovať report. Stlačením tlačítka OK mi procedúra pospája všetky dátové súbory v tomto adresári do jedného na základe toho ukážkového dátového súboru. A tento novovytvorený dátový súbor mi ho následne otvorí. Keď sa pozrieme na ten samotný report, tak máme tam informácie o počte premenných, počte prípadov, tak tých dielčích dátových súborov, ako aj toho spojeného dátového súboru. Keď sa vrátim do dátovej matice, tak vidím spojené všetky dielčie dátové súbory. Bolo ich tam až 5 dielčích dátových súborov a viem to identifikovať na základe tej novovytvorenej dátovej premennej file number, ktorá identifikuje jednotlivé dielčie dátové súbory. A samotný dátový súbor, tento spojený, začína tým ukážkovým dátovým súborom, čiže je tam vlastne tá veková kategória 18-24 rokov. Ďakujem za pozornosť.